Helenka, gyere kicsit vágyok, Bengyek! Jó napot! Musím vyhlasovať. Jó napot, váženú zákazníku v obchodnom dome Teskábo. Chceli by sme vám dať do pozornosti kuš, že každý zákazník už derete klub Kartábo, ktorý od štvrtka po sobotábo nakúpi za viac ako 40 eur, získa automatiku zľava až 10% tábo z celého nákupu. Helenko, šebe zober krumple, bo za dobrú cenu, hej. Tak za vágon zober, tak so. A budeš sádziť? A čo si Zlatí moji zákazníci Oldy Tesco Michalovce, šebe chceme vám dať do pozornosti, že každý jeden zákazník, čo má klub kartičku toto pevnú alebo na aplikácii a od štvrtka do soboty nakúpi za viac než za 40 eur, automaticky dostane zľavu 10% z celého nákupu. Táto má tu normálne vyrúci. Koľkatky si mohla dať spraviť, ona má riadne bomby, no. Idem dať ten oznam, no, však máme novú akciu. Ajojte, dobrý večer, vážení zákazníci, Oldy Tesco zvládne piensky. Chceli by sme vám dať do pozornosti, že každý zákazník z klapka, ktorý od štvrtka do soboty nakúpi za viac ako 40 eur, získa automaticky zľavu 10% z celého nákupu. Ja som jej vypravila, veď však to nesekaj takto, no pozriať, vypadám jak pes porad, jak tá fena od susedu, ne? Jako idem vyhlásiť. Vážení zákazníci, Tesco Malacky, chceli by sme vám dať do pozornosti, že každý zákazník Squad Card porad dostane od štvrtka do soboty, povšem, jak si nakúpi za 40 eur, zľavu 10% na celý nákup. Jak sa poví, išiel Macek do Malacek a no, vyšiel Tesco.